Ahojte, pozdravujem z Honda Festu, kde som si dneska vybral túto parádnu motorku Honda Monkey na tento výlet. Aktuálne mám za sebou, tak to na mňa zažmurkala, 110 km z dnešného výjazdu na tejto malej opičke a nachádzam sa pod Ještedem a vyvezieme sa teraz spolu na vrch. Ahojte, len pred nedávnom som natáčal v Košiciach video o novej Honda Monkey a už dneska som na Honda Feste v Čechách. Mal som možnosť si túto motorku, túto funny, zábavnú motorečku vyskúšať. Máme ju rovno tu a sme teraz na úplne že parádnom mieste s podtitulom na Honde Monkey na Ještěd. Je to tu na, v Čechách jeden z najvyšších kopcov v okolí, takže je z neho parádny výhľad a je tu táto veža. Ale my sa teraz už venujme malej opičke od Hondy. Pomerne dlho sa čakalo na to, aby konečne prišla. Bolo na trhu síce MSX-ko, ale Monkey má svoju neuveriteľnú charizmu, danú aj celou jej históriou, keď to začalo ako malé zábavné vozítko pre ten zábavný park v Tokiu. To som už všetko hovoril v minulom videu. V minulom videu som hovoril aj o výbave celej Monkey, o ledkách, o fajnom kovom blatníku, o tom, že dostala ABS-ko, že má teraz tú Euro 4 potrebnú, o motore, ktorý má 125 kubíkov, takže to rekapitulujem naozaj v rýchlosti. Krásne 3D staré hondiacké logo a mnoho pekných kovových detailov. Čo som minule nespomenul, je takáto vecička, prídem vám to ukázať bližšie. Monkey má vlastne v sérii alarm a aj takúto vyhľadávaciu funkciu na parkovisku. Je to vlastne len čisto akustická záležitosť. Dnes len cestou sem som už prejazdil 120 km a môžem vám povedať aj to, ako sa na tom jazdí. Monkey, napriek tomu, že jak vyzerá a krpatá, ja mám 182 cm a na tom motorku sa bez problémov zmestím. Napriek tomu, jak to vyzerá, je to proste motorka stavaná pre dospelého človeka. Môžete si všimnúť, tento uhol kolena je taký, ako na nejakej veľkej motorke, možno na Transalpe. A aj poloha riaditeľ. Je to jednomiestná záležitosť. Tým pádom na tom sedadle máte pomerne dosť miesta. Keď otočíte kľúčikom, úplne parádna vec, ako na vás prístrojovka zažmurka. To som vám ukázal aj minule. Aká je jazda? Samozrejme, so 125 kubíkovým motorom, to nie je žiaden trhač silnic, ale po tých cestách, ktoré sme tu vyšli, okresky, horské cestičky a časté obce, jednoducho nebol žiaden problém absolútne dodržiavať rýchlosť a tempo s veľkými motorkami a zajazdiť si. Ten motor potrebuje trochu vytáčať, potrebuje držať v otáčkach a predbiehacie manévre sú trošku komplikované, podobne ako keď sa vozíte na malom skútri. Ale na Monkey je to neskutočná zábava, ktorá pramení z toho, aká je malá, aká je obratná, aká je strašne agilná. Asi to nie je motorka, ktorú by si ktokoľvek z nás kúpil ako hlavnú alebo jedinú, ale práve čaro Monkey a jeho historický celý úspech spočíval v tom, že bola malá, ľahká a skladná. Trošku Honda v tomto novom prevedení práve v tomto stratila, pretože Monkey nejaké tie kilo pribrala, už má cez 100 kg. Napriek tomu je to motorka, ktorú si pri parkovaní jednoducho odhodíte, ale nie je to už také, ako to bývalo. Rovnako Honda predtým mala tu na tie šrobovacie dve také šrúby, ktoré ste povolili a riaditka sa dali takto sklopiť k prednej vidlici a zaberala tak malom priestoru, že sa dalo naložiť do karavanu alebo dokonca aj do osobného auta. Preto bola veľmi obľúbená aj u karavanistov. Tieto dve veci trošku táto verzia stratila. Sú to ale veci, ktoré pri jazde absolútne vôbec necítite a neprekážajú vám. Dávno som vám Monkeyho predstavil v krátkom videu bez jazdenia a ani som sám nevedel, že takto skoro sa dostanem do sedla opičky a rovno na celý deň a budem si môcť takto pojazdiť tuto v Čechách po parádnych horských cestičkách. Monkey je neskutočne zábavná, maličká, ľahučká motorka, môžete to vidieť, s ktorou sa dá perfektne pojazdiť. Ale treba si tú jazdu zaslúžiť, proste ten výkon nie je dostatočný, nejaké to predbiehanie a podobné veci. To si proste treba pripraviť, tú rýchlosť. Opice sú drzé, takže taká je aj Monkey a niekedy sa to prenáša aj na jazdca, takže niekedy tie obiehacie manévre jednoducho sú také. Keď už raz máte rýchlosť a je tam tá príležitosť a je to bezpečné, tak proste idete a obiehate.
A jazda je to úplne že neskutočná, naozaj iný svet, povedal by som, lebo je to strašná sranda. A my už prichádzame na Ještěd. Nikdy som tu predtým nebol, takže neviem presne, ako to funguje. Väčšina ľudí si nechá svoje vozidlo dole a tu už je v celej kráse. Je to vlastne široko ďaleko najvyšší kopec s parádnym výhľadom. A ako vidíte, Manky nemá absolútne žiaden problém sa sem dostať. A už sme hore. No a takto v pohodičke sa vezieme z Ještědu dole na Honda Manky. Tuto vpravo pohľad na mesto Liberec a tuto chodí lanovka nad nami. Malý zábavný fanbike na minikolieskách. Nie je to skúter, je to motorečka, treba ju jazdiť na to, aká je malá, tak je stavaná pre jednu dospelú osobu. Je to monopost, takže dvaja sa neodveziete. Ale je to fakt akože sranda. Asi len sranda pre ľudí, ktorí sú takéhomuto typu srandy otvorení. V dnešnej dobe hypermoderných a hyperdobrých a hyperdokonalých motoriek, ktoré fakt nemajú chybu, je Manky takým zjavom, ale práve svojou jednoduchosťou a tým, aká je malá a skladná, tak si nájde možno cestu a možno ju budú ľudia, určite bude podobne úspešná ako jej predchodcovia, pretože si ju ľudia pribalia na svoju dovolenku, kam idú autom, možno práve do karavanu, a v tých vašich dovolenkových destináciách vám poskytne super zážitky z jazdenia na malej opičke. A určite sa nájde mnoho ľudí, ktorí na opici pretestujú aj ďaleké, veľké vzdialenosti. Toľko asi odo mňa. Máme ešte kopu povinností tuto, takže sa potrebujeme ešte dostať späť do Harachova. Už len tradične poviem, že sledujte naše videá a sledujte aj Motorajde.sk. Toho zaujímavého materiálu pre vás máme pripraveného kopec. Majte sa pekne, pozdravuje Avia z Čech.